Predstavíme si novinku v našej ponuke. Je to Škoda Superb v krásnej výbave Sportline. Auto je z roku 2018 s motorom 2 liter diesel, 140 kW spolu so štvorkolkou. Ako je u nás zvykom, autičko je bez predošlých poistných udalostí, teda je nelakované. Má za sebou poctivú údržbu, pravidelný servis a skrátený interval výmeny oleja na 13 000 km. Na aute boli nedávno menené rozvody pri 170 000 spolu s vodnou pumpou. Aktuálne má autičko niečo tesne cez 200 000. Z výbavy tu máme Bixenonové svetlomety s dynamickým natáčaním do zákrut. Krásne disky, 19-palcové. Samozrejmosťou je sezónne prezutie v cene vozidla, takže aj letné pneumatiky. Auto má Webasto, nezávislé kúrenie, elektrické otváranie kufra, keyless, bezkľúčové otváranie dverí, strešný nosič pre prípadné výlety s truhlou, napríklad na lyže. Ďalej tu máme DCC adaptívny podvozok s možnosťou nastavenia tuhosti, vyhrievané predné sedadlá v kombinácii Alcantara, brúsená koža a koža s pamäťou. Je tu Apple CarPlay, parkovacia kamera spolu s prednými aj zadnými parkovacími senzormi. Z asistentov tu máme Front Assist, Drive Select, čo je voľba jazdných režimov, Šport, Eco, Individuál, rozpoznávanie dopravných značiek, rozpoznanie úľavy vodiča, čo vás asi najviac zaujíma je cena. Cena je 18 990 alebo na splátky, kde splátka vychádza od 210 eur na mesiac. Tak v prípade záujmu píšte, volajte.